Čaute, vítajte späť na mojom kanáli. Tentokrát som si pre vás pripravila video, ktoré bolo asi úplne najviac žiadané od vás. Dosť dôležitým krokom pri tom mojom Instagramovom obočí je mať úplne krásne vytrhané obočie. Ja mám od prírody veľmi riedke a tenké obočie, také nevýrazné, ale aj tak si ho ešte trošku zvyknem doupravovať tým, že si vytrhám nejaké prebytočné chlopky. Ďalším veľmi dôležitým krokom je poriadne si obočie vyčesať, aby sme zabránili nejakému nerovnomernému naneseniu produktu na obočie a aby sme proste to obočie pekne rozčesali. Tak a prejdeme k samotnému tvarovaniu. Používam na to tieto dva geliky od NYXu, mám ich v odtieni Brunette a Blonde. Používam veľmi tenučký štetec, tento konkrétne je určený na modeláciu gelových nechtov. Takže vždy si na nejakú plochu vytlačím z oboch gelikov takú malú guličku a zmiešam ich, aby som dosiahla teda takú svetlú hnedú farbu. A vždy vlastne začínam tým, že si obočie najskôr podkreslím, čiže nakreslím si tú spodnú hranicu, kde mi obočie bude vlastne končiť. Následne si obočie vlastne oramujem aj z vrchu a začínam s tvarovaním. Následne si vlastne obočie vykreslujem, ale začiatok vždy nechávam voľný. Ten si vykreslujem takýmto púdrom od Essence a takým opäť zrezaným štecom, ale s takým tlstejším. A vrstvím tie púdrové produkty, až kým nedosiahnem želaný efekt. Keďže chcem, aby mi chlopky držali zafixované celý deň, používam tento gelik na obočie od Barry M Take a Brow. Na tento máte aj 20% zľavu, ak pri nákupe zadáte kód BERNY20. Ďalším môjim obľúbeným krokom je tzv. Začisťovanie toho obočia korektorom. Používam na to takýto plochý gulatý štetec a korektor od Catrice. A toto úplne dodá vlastne ten instagramový efekt k tomu obočiu. Tak a to by bolo všetko, čo sa týka môjho obočia. Ako vidíte, nie je to nič zložité, dá sa to úplne ľahko zvládnuť. A ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom, nezabudnite odoberať môj kanál a ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like. Tak vám prajem pekný deň a majte sa krásne. Čaute!